Takže ponuka termoprádla v našej outdoorovej predajni T-Sport. V prvom rade ponúkame termoprádlo od norskej značky Brynie, konkrétne úplet Supertermo. Jedná sa o polypropylénový materiál, sieťovinu, ktorá je naozaj veľmi funkčná, termoregulácia tela je tam 100%, je vhodné pre aktívnych ľudí, ktorí robia športy v náročných klimatických podmienkách, ako je napríklad cyklistika, beh alebo skialpinizmus. Je naozaj veľmi ideálne pre tých, ktorí sa do kopca spotia, z kopca ich môže prefúknuť. Ja osobne ho používam, nič lepšie som za svoj život nevyskúšal. Ďalej ponúkame merino vlnu, je to merino vlna od českej firmy Jitex. Toto termoprádlo je vhodné pre ľudí, ktorí robia trošku dlhšie trvajúce aktivity v prírode, ako je napríklad cyklistika alebo lyžovanie. Je to z toho dôvodu, že merino vlna má lepšie antibakteriálne účinky ako umelé vlákna. Tretiu kategóriu, alebo tretí úplet tvorí spodné prádlo značky Montagne, konkrétne úplet Dart. Jedná sa o polyesterový materiál, ktorý je veľmi dobre odvádza pot, veľmi rýchlo schne. A tieto trička sú zároveň pekné, až také módne, ponúkame ich v rôznych farbách a sú určené pre niekoho, kto robí aktívne športy, ako je napríklad beh, turistika a chce to tričko nosiť ako vrchné tričko, aby nejak vyzeralo, aby sa nejak akože páčilo. Vidíte, že tá naša ponuka je relatívne jednoduchá, tvoríme ju tak, aby nebola zbytočne predražená a aby sme uspokojili rôzne potreby našich zákazníkov, lebo každý robíme v prírode nejaký iný šport, nejakým iným štýlom tam trávime čas a zároveň potom máme aj iné požiadavky na funkčnosť termoprádla.